štart. Na tento pokyn čaká na štartovacej čiare každý pretekár. Keď zaznie, napne všetky sily a vyrazí vpred. Na konci je vytúžený cieľ a pretekára ženie túžba prísť dom čo najrýchlejšie. Nebolo tomu inak ani v posledné 2 tohtoročné februárové dni na Vyšnej Voci. Kopec vysoký 1178 metrov, ktorému miestni dali meno Bačová roveň, sa stal už po 4-krát dejiskom Veľkej ceny Barbory, medzinárodných majstrovstiev Slovenskej republiky v slalome mužov a žien, Európskeho pohára Unifis. Organizátormi pretekov boli Ministerstvo školstva, Slovenská asociácia univerzitného športu a Slovenský lyžiarsky zväz. Technicky preteky zabezpečovali telovýchovná jednota Tatran Nižná Boca a Hornonitrianske bane Prievidza, odštepný závod Baňa Nováky. Prečo sa Baňa Nováky rozhodla organizovať takúto celkom náročnú súťaž, aspoň z môjho pohľadu? Tak stredisko je vlastne vybudované od roku 1997. Postupne začali sme nejakými menšími pretekmi veteránskej kategórie, slovenský pohár veteránov, slalom, obrák, teda slalom aj obrák v podstate áno. No a pred 4 rokmi sme boli oslovení ministerstvom školstva, či by sme sa nepokúsili usporiadať takéto volačo. No a dali sme sa do toho. Skupina ľudí, ktorá kolo toho chodila, si myslím, že úspešne zvládla prvý ročník a potom už sa to len viezlo a každý rok máme ponuku a usporiadať ďalší ročník. Koľko je tá skupina ľudí? Koľko potrebujete ľudí, aby ste to zabezpečili? No na takéto preteky zhruba 70-80 ľudí. A máte ich, hej? No máme ich samozrejme našich, niečo ako z Ponitria, ale podstatná časť sú tuto chlapci z Liptova, prevažne z Liptovskej Porúbky, z Nižnej Boce, z Mikuláša, z okolia, Rozhodcovia, z Brezna a tak ďalej. Prečo názov Barbora? Súvisí to s tou chatou, alebo to má širší význam? Tradícia, nič iné tradícia, banická tradícia. Úroveň majstrovstiev z roka na rok stúpa. O tom svedčí aj rastúci počet pretekárov. Na tohtoročné medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky sa prihlásilo až 134 pretekárov zo 16 štátov sveta. Svoje zastúpenie tu mali okrem už tradičných účastníkov napríklad aj štáty ako Japonsko, Austrália či Grenada. Slalom patrí medzi najatraktívnejšie lyžiarske disciplíny vzhľadom na odhad miery rizika, ktoré môže viesť až k nezvládnutiu trate. Je to disciplína, v ktorej sa preveruje hlavne technická pripravenosť pretekára a schopnosť rýchlej reakcie na zmenu smeru jazdy. Každý deň sa pretekalo v 2 kolách s hodnotením súčtu dosiahnutých časov. Dĺžka trate bola 800 metrov s prevýšením 200 metrov. Na dodržiavanie pravidel súťaže dohliadal po obidva súťažné dni technický delegát FIS Jiří Černý. Všetko je na minutu. Ja si myslím, že máme úroveň lepší, jak byla na olympiáde. A akí sú pretekári? No, pretekári je tu špička akademických alpských lyžařů, evropských. A dokonce máme závodníky i z Austrálie. U nás ty závody mají svůj koeficient, to znamená bodová přirážka. A ta se vypočítává podle toho, jací závodníci se zúčastňují. Ale jsou tu reprezentantky A kádru minimálně ze 3 států. Takže tento závod je vlastně Evropský pohár Uni, to znamená akademiků, lyžařů, studentů. Ale ti studenti někteří jsou ve svých zemích v A kádrech, jo? Čili hlavně u žen je tu velice vysoká úroveň. Prvý deň bol pre pretekárov náročnejší. Podpísalo sa pod to hlavne zlé počasie. Druhý deň sa počasie zmenilo. Svietilo slnko, teplota bola -10 stupňov Celzia. Trať vo výbornom stave. Aká bola trať aj z technickej stránky, ale aj celkovo? Trať bola perfektní, oproti včerejšku, jak to namrzlo. První kolo bolo lepšie, bolo aký rýchlejší, tady to bolo aký trápení, ale celkově dobré. Veľmi dobrá. Taká oveľa lepšia ako včera, pretože dnes nesnežilo, bola zima. Ľadová trať. Dobrá.
Trať bola perfektne pripravená aj včera, aj dnes. Okolo 1 hodiny popoludní prešiel cieľom posledný pretekár. Lyže zostali osamotené a všetci čakali na vyhlásenie výsledkov. O príjemnú športovú náladu počas oboch dní sa postarala prievická hudobná skupina Necpalanka. Aj pri teplote 10 stupňov pod nulou bez akýchkoľvek problémov hrali naše i svetové hity. Tak sa stalo, že sa na svahu okrem lyžovania aj tancovalo. Organizačný štáb pretekov si vyskúšal možno novú športovú disciplínu – tanec v lyžiarkách. My sme medzi tým vyhľadali riaditeľa pretekov, pretože sme chceli vedieť, ako tento medzinárodný turnaj hodnotí on. Aký bol teraz 4. ročník Veľkej ceny Barbory? Ja si myslím, že nielen podľa mojich slov, ale aj podľa slov technického delegáta, tak bol vynikajúci po každej stránke, či po technickej, či po spoločenskej. Čo sa týka pretekárov, sú konkurencie schopní aj na tých najvyšších súťažiach? Ja si myslím, že to bolo na úrovni, preto sa zišlo viac pretekárov ako minulý rok, že dajú sa tu vyjazdiť, dá sa povedať, na fizových pretekov na Slovensku, ktoré sa idú najlepšie body. Za to je tá účasť, to znamená, potom majú možnosť štartovať s nižšími štartovnými číslami na medzinárodných pretekoch. Počula som, že tam bola nejaká diskvalifikácia, tak kvôli čomu? No diskvalifikácia, to čo ste počuli rozhlasom, to je normálna vec, pokiaľ pretekár neprejde tou traťou tak, ako má. To znamená, vynieká bránku, alebo ju prejde nie obidvoma lyžami, takže to pri takomto slalome je bežné a časté. Lebo pretekári riskujú a idú, snažia sa dosiahnuť čo najlepší čas a pritom to je skoro nevyhnutnosť. A vaše osobné pocity zo súťaže? No ja mám dobre, pretože ostatní nás chválili, podávali nám ruky, tak ja mám dobrú. A myslím si, že bolo to výborné podujatie, no. Aj keď tá únava, to možno príde potom, ale ten záver je vynikajúci, že naozaj pekný pretek, veľmi pekný. Záver bol vynikajúci určite aj pre pretekárov, ktorí sa postavili na stupne víťazov. V prvom dni v medzinárodných majstrovstvách Slovenskej republiky v slalome žien tretiu priečku obsadila Slovenka Petra Gantnerová s celkovým časom v oboch kolách 1 minúta 48 sekúnd 84 stotín. Iba o 32 stotín sekundy bola lepšia Češka Eva Sochorová, ktorá sa s celkovým časom 1 minúta 48 sekúnd 52 stotín postavila na druhú priečku. Prvá v prvom dni pretekov skončila Poľka Anne Klimek. Víťazstvo jej zabezpečil celkový čas 1 minúta 48 sekúnd 29 stotín sekundy. SKK ušli bez potlesku, tak im treba. Z mužov si za prvý deň pretekov s celkovým časom po oboch kolách 1 minúta 44 sekúnd 11 stotín odniesol bronz Austrálčan Michael Rishworth. Striebornú priečku obsadil s časom 1 minúta 44 sekúnd 39 stotín Siegfried Komberger z Rakúska. Zlato si s časom 1 minúta 42 sekúnd 77 stotín sekundy odniesol náš Peter Lubelan. Anka Blahutová a pán Vilém Podešva. Anka Blahutová je predsedkyňa komisie zjazdového lyžovania pri Slovenskej asociácii univerzitného športu. Poprosím o jeden veľký potlesk pre včera najlepších slalomárov. Druhý deň víťazka z prvého dňa pretekov Anna Klimek z Poľska dosiahla celkový čas v oboch kolách minúta 47 sekúnd 87 stotín. To jej stačilo iba na tretie miesto. Druhá v poradí bola s celkovým časom minúta 47 sekúnd 57 stotín Slovenka Nina Penlešová. Prvú priečku s časom minúta 46 sekúnd 40